Tohle je Publicast, já jsem Jakub Malovaný a mým dnešním hostem je velmi činorodý muž, ale primárně zpěvák a frontman kapely No Name Igor Timko. Igore, ahoj. Rád ťa počujem, rád ťa vidím, Jakube, ahoj. Tak schválně, Igore, co se ti dneska podařilo? No, tým, že milujem odpoledňajšie spánky, tak mám pocit, že už žijem druhý deň. Takže momentálne sa nachádzame na izbe hotela Grand v Uherskom Hradišti, kde hráme dnes večer koncert druhý. Odštartovali sme prvýkrát s kolegami z kapely Krištof, v tejto sezóne Krištof Camp v Strážnici, alebo v Strážnicích, neviem, nechcem to nejak deformovať. A včera sme hrali Šurany, zajtra máme Bardov, dneska nás čaká po koncerte ešte nočná cesta do Tatier. Takže je toho hodne, ale chvála Bohu, hovorím s nadsázkou, ešte stále to nerobíme zadarmo. Takže podarilo sa to hodne, no a to sme chceli, takže ľutovať nás určite netreba. A kdybys měl říct, co se ti v poslední době podařilo? No, tak je toho určite veľa, lebo my sme teda nedávno ukončili turné veľmi úspešne od Košic až po Prahu a vlastne dostali sme velikánsky nádherný takú ponuku od nášho národného pokladu a to je Lúčnica, folklórny súbor, ktorý onoho času spojil sily s Elánom roku 95. Potom 2015 s kapelou IMT Smile, to sú naši kolegovia zo Slovenska a povedali nám, že teda všetci chodia za nimi, že by chceli s nimi hrať a oni prišli za nami, že oni chcú hrať s nami. No tak to je veľmi lichotivé, takže chystáme spolu vlastne projekt a dokonca neviem, či tebe o tom prvému hovorím vôbec, ktorý sa chystá na rok 2025, no a teraz sa špekuluje, ako sa to ujme celé, aby to nebolo len spojenie kvôli spojeniu, ale máme vymyslenú krásnu koncepciu, takže myslím si, že to bude také spojenie tých dvoch relatívnych krajností. V tej branži bude to proste Lúčnica, bude to No Name a myslím si, že veľkú úlohu v tom zohrá čas. To znamená, ako sa onoho času, keď ľudia spievali trávnice a veci furmanské, ako sa vtedy ľúbilo, milovalo, klamalo, oslavovalo, spievalo, ako je to dnes za našich čias. A mám za to, že aj Lúčnica, aj No Name disponujú niečím, čo sa dá povedať filozoficky použiteľná minulosť. To znamená, že sme obe subjekty už časom preverení, takže si myslím, že môžeme pekne na tom stavať. A tá podstata toho spojenia je, verím, že vtedy a dnes, Lúčnica, No Name, takže čas. Ty jsi pro mě pěkným příkladem toho, jak je důležité si správně organizovat čas, protože hraješ v kapele, hraješ v divadle, do toho moderuješ v rádiu, ale taky v první řadě si otec a manžel. Jak se ti daří to kloubit všechno dohromady? No, tak teraz by som sa za otca roka a manžela nepovažoval v tejto letnej sezóne, lebo je toho veľa, ale je pravda, že máme intenzívnu rodinku a som veľmi za to vďačný, lebo všetka tá sláva, úspechy a honoráre sú fajn, ale keď človek zaspáva sám so sebou večer, tak to je to gro, čo ja považujem za najväčší dar. To znamená, že tak s obľubou hovoríme, že tým, že žijeme branžu, akú žijeme, nemienime sa vzdať toho normálneho života a keď pre normálnych ľudí je nejaká umelecká alebo nejaká úspešná manažerská kariéra korením, tak pre nás je korením života práve tá normálnosť. Takže boli sme spolu 10 dní na dovolenke v Ázii, iba 4, čo je super, teda dcerka, synček, manželka a ja a decka, keď sa vracali, tak hovorí, tatinko, to je také super s tebou. Pred rokom sme boli sami, traja, bezo mňa nemohli a bola to veľká nuda. No tak asi si myslím, že ešte mám tej rodinke čo ponúknuť. No a všetko funguje. Jakub má 17 rokov, brigáduje, pretože som mu vysvetlil, že keď niečo chce v živote, tak si sa to musí zodpovednosť sám. A dnes ráno akurát, keď si sa pýtal, čo sa podarilo, tak dneska malá dcéra, 16-ročná, dostala takisto kefu a vypadni robiť. Tak dneska bolo po vzore brata v jednom hoteli Lomnica, v Tatranskej Lomnici na prvýkrát pohovor a volal, že tati welcome day dopadol dobre, v pondelok nastupujem brigádovať v 16 rokoch. Takže trošku sme striktní na nich, aby vedeli, že ako proste peniažky sa nekotia niekde v chladničke a na každý ten jogurt je potrebné zarobiť. Zároveň skutečnost, že kapela No Name patří k předním československým kapelám, to není třeba zdůrazňovat, ale možná někoho překvapí, že ty jsi vystudovaný herec a mě by zajímala ta věc, zda si někdy čelil tomu rozhodnout se, co zvítězí, ty misky vah, víc muzika, víc divadlo. Řešil jsi tady někde tohle dilema?
Nikdy, pretože si myslím, že tá umelecká platforma, to umelecké školstvo je niečo ako platforma na to, taký ekosystém, kde ty sa môžeš vyvíjať viacerými spôsobmi. Aj keď svojim študentom v Banskej Bystrici na Akadémii umení dávam na výber, je to taký chyták, tak sa ich pýtam, či je lepšie byť sochárom alebo sochou. Oni tak rozmýšľajú a odpovede samozrejme aj. Lebo nie je nič lepšie, ako keď si no-name, tak sme 5 autori textov, 6 hudby, čiže my sme si aj sami sochármi, aj sami sochou. Takže keď to poviem škardo, videl až dvakrát aj ako autor, aj ako interpret. A keď prišiel COVID, tak sa ukázalo, že všetci herci, všetci umelci proste museli hibernovať, lebo jednoducho tie publiká nebolo možné spojazniť. Ale učitelia išli ďalej. My ako aj učitelia, dnes je myslím, že 4 sme pedagógovia v no-name, tak to je tiež taká veľká vec, že prečo sa rozhodovať, keď sa nemusíš. Proste ja sa cítim dobre na javisku. Jasné, že z no-name je poďme, dream job úplne vysmiatá, vysnívaná parketa moja, aspoň tak to vnímam, ale zase byť súčasťou, ja neviem, hostujúci herec v Zlíne, alebo vo Zvolení, alebo v Bratislave, to sú sexy veci. Ja si pamätám a nezabúdam na tie začiatky a mnohí kolegovia na to zabudli, keď sme 15-roční chlapci behali po chodbách dnes Národného divadla v Košiciach a sme tak vyvoniavali, že tam je meno toho herca, to je jeho šatňa. My sme ešte iba na škole, jo. A dneska mnohí herci tam sú a povedia, Ježiši Kriste, som rád, že teraz tu nehrám, že môžem robiť kšefty. A ja hovorím, Juraj, že zabudol si, jak sme tu chceli byť, jak sme tam... Takže ľudia zabúdajú na tú parciálnosť toho života a ja si myslím, že to nie je správne. Hej. Čiže keď fakt každé ráno vstaješ v posteli a pamätáš si, kým si bol, čím si bol, aké boli začiatky, tak sa ti nemôže nechcieť znova začínať od znova. Tak krásně řečené. Dokážeš v jednoduchosti říct, co tě na divadle fascinuje? Na divadle je to trošku iné ako s tou muzikou, lebo v divadle si v princípe interpret a byť hercom je veľmi krásne, ale veľmi náročné. Už aj kvôli tomu, že sa hovorí, že herec je bubon, ktorý spieva podľa toho, ako na ňo režisér hrá. Takže úplne jednoduché to nie je, ale v tej muzikantskej a textovej a proste v tej polohe toho frontmana kapely no-name sa cítim oveľa slobodnejšie. Napriek tomu si myslím, že moja mamka to tak pekne hovorí, že život je viac o právach, teda viac o povinnostiach ako o právach. Takže ja sa v tej hereckej branži trošičku tak cítim, že ma niekto má jednoducho tými popruhmi osedlaného. Teraz to bol Stano Slovák, predtým to bol Milan Antol a proste špičkoví režiséri, ktorí teda ma používajú len ako bábku, len ako interpreta. Je to také psychologická očista, no ale v no-name si vládneme my 6. Takže je to trošku iné, ale hovorím, aby si vážil to, že lietaš, tak niekedy musíš aj kráčať po tej zemi. Hej? Čiže tá herecká profesia je sexy, je krásna, ale dosiahol som štádium, že do toho divadla si odskakujem ako za frajerkou, ako za milenkou, jo. Ale tá skutočne matka, to je no-name, takže nemenil by som. Zároveň no-name je trošku takový, nebo trošku, vlastně je bratrský podnik, dá se říct, no a pomaličku míříte ke své 30. sezóně. Čím si vysvětluješ, že jste tak dlouho vydrželi? Ono to je jednoduché. Ako som hovoril, netreba prestať chcieť začínať od znova a aj pred každým jednoducho projektom, tým, že sme z normálnych rodín a že sme mali skôr málo ako veľa, tak si to pamätáme, tie naše začiatky a jednoducho, keď sa s týmto nastavením pustíš do nového projektu, tak proste nemôžeš prehrať. V princípe možno umelecky, možno niečo nevíde, ale s tou poctivosťou jednoducho stále si na strane víťazov, lebo ľudia to cítia, že to robíš poctivo, ľudia vidia, že ty si šťastný, že si na tom pódiu. Či to bolo dnes v tom Krištof Kempe v Strážnici. Ja hovorím, ideme za vami 2 dni a všetci vedia, že to je síce iba deň, ale sa rehocú, lebo proste, poviem to ešte tak, to, čo sme dosiahli, aj zvládli, je neuveriteľné, keď sme začínali turné nedávne v březnu a prišli chlapci, kolegovia z kapely Botox do Košíc, vypadli Pražáci z tej dodávky v Košiciach a hovorí, že Igore, jak tohle môžete dávať každý víkend, že to je neuveriteľné. Čiže už je tá guľa toho, ktorú tlačíme a váľame, naberáme, tá snehová pred nami tak veľká, že by to bolo už veľmi nezodpovedné teraz prestať. Takže na tieto otázky si musí každý odpovedať sám, ale my sme dostali životnú šancu. V Amerike sa hovorí medzi hercami, že keď je skúšať muzikál, tak je tam 150 hercov, ktorí nejako, že dneska herci prídu a s papierom a pripravení a či to čítajú. Všetci tí ľudia vedia na Broadway, na konkurze naspamäť texty, naspamäť a vedia, že proste ak vôbec
šanca príde, tak príde iba raz. Takže my každý ten koncert máme aj dnes, čo nás čaká o chvíľku. Proste my vieme, že keby sme nezahrali ten koncert tak dobre, ako to bolo pred 2 rokmi, tak nás znova nezavolajú. A dneska kamaráti volali, nemáš do VIP lístky, že proste to je predané, hovorím, decka, sorry, ako... Hej, je to medzi ľuďmi nové prístupné, dozadu vás neviem dostať, VIP je vypredané, no tak čo môže byť lepšie po 28 rokoch kariéry, keď ti kámoš volá, že neviem sa na vás dostať. A ty mu povieš, ale ja ti neviem pomôcť. Já s tebou musím souhlasit, že opravdu vás vnímám jako velmi pracovitou kapelu, takže jste si ledas, co už splnili, od různých hudebních cen přes krásná hudební setkání. Kdybys měl vypíchnout nějaké 2, 3 nebo 1 moment, který byl fakt zásadní v těch necelých 30 letech No Name, tak co by to bylo? Který moment nebo 2, 3 by to byly? Sú 2 momenty určite, ktorý mám jeden úspešný za sebou, ten sa zopakovať nedá. A to je, keď príde za tebou Karel Gott, ktorému chceli všetci písať piesne, a Karel Gott prišiel za nami sám a povedal, chlapci, od vás nemám nic. No a ja som povedal, že dobre, majstro, je to veľmi chotivé, však vieme, kto sa pýta a kto si tú pieseň žiadá. A ja som povedal, že keď nás niečo napadne, tak sa ozveme, aby to nebolo, že teraz Karel zavolal, tak proste niečo len, aby to bolo. A hovorím, a keď sa jednoducho ten nápad nedostaví, tak budeme naďalej kolo seba chodiť v branži a jednoducho sa budeme rešpektovať. No a Karel hovoril, že Igore, tak tohle som ešte neslyšel. Tak to bol krásny moment. No a potom s tou Lúčnicou určite, že nás čaká takýto veľký projekt. Takých tých v úvodzovkách, hovorím menších, ale tiež nádherných vecí sú, keď 2 dní dozadu som počúval CDčko Žáček šťastný, sa to volá, urobili to chlapci z Ostravy, je tam, spieva tam nebohý Dano Heriban, spieva tam Vojta Dix, spieva tam Aneta Langerová, spieva tam kto tam ešte, Jarek Nohavica, je tam krásna pieseň Toaletář, proste neuveriteľný song a naspieval to Jarek Nohavica, tak som mu volal. No tak keď ti dvihne telefón Jarek Nohavica, Igorku, jak sa máš? No tak to tiež nie sú úplne srandy, hej. Takže toto si myslím, že za každým, aj keď sú to dnes naši kolegovia, za každým, keď ten telefón dvihnú, tak proste je to oslava toho, čo sme dokázali. No a zároveň jsou nějaké přešlapy, na které nejsi v rámci té hudební kariéry úplně pyšný? To je ťažko, lebo ja mám tak šťastnú povahu, že ja čokoľvek, čo je negatívne, okamžite hádžem z hlavy vonku. Sem tam sa stane, keď sa v kapele nejak bavíme, tak niekto z bráchu alebo z koľko povie, jasne, ten o nás povedal vtedy to a to. A ja som vážne, že ani to proste nevnímam, hej. Takže neviem, možno, že sa niečo mohlo podariť lepšie, nejaká pieseň inak, ale čo ja viem, to sú také veci. Sme tu príliš krátko na to, podľa mňa na tom svete, aby sme sa zaoberali tým, že niečo sa nepodarilo. Všetko sa podarilo. Ako frajerky som nejaké mal, mám najkrajšiu ženu, najzlačšiu na svete, deti sú celé po mne, drze sú a nevystaté, tak asi by som si to nechcel zopakovať už, podľa mňa. Já navážu na to hezké, na to úspěšné, protože si myslím, že rozhodně přešlapem není vaše poslední deska, snad i vyslovím správně v pôvodnom znění. Áno, dobre si to povedal. Jak ji s odstupem času vnímáš, jak ji bereš, jak se ti líbí? Mám ju v aute, to znamená, keď idem sám väčšinu, tak úplne štandardne si ju prepnem medzi tou obľúbenou muzikou a hľadám tam ešte veci, ktoré možno mi unikli, alebo nám, alebo ktoré sú nejaké ešte iné také tie ďalšie plány toho, čo sme chceli povedať. No tým, že vlastne od prosinca vonku, aj veľa predaných, dokonca album sme vydali v pôvodnom znení, tak ešte má stále čo povedať. A pravdepodobne práve v tom projekte s Lučnicou bude hlavný single Múza, ktorá je pieseň a na tu sa dosť čaká, už ľudia zrádne volajú, že kedy môžeme spustiť ten single Múza, že to považujú za jeden z najväčších singlov. Ale teraz zase sa po nejakom čase podarilo piesni Ak nejde o všetko, to je taký interný duet so Zolím Šalajom, dnes ju budeme hrať, vlastne dostať do airplaya českého a slovenského dosť vysoko. V Čechách je to myslím, že v prvej 30-ke svetových piesní, čo je pekný. Potom to po takej dlhej kariére zase úspech. Takže prekvapuje ten album. Nejaké filmové ponuky sme dostali zase na základe neho, nejaké seriálové, takže to sú stále také veci. Z tých náčrtov, naťukov, mnohé veci sú len nápady, niečo myšlienky, niečo nemusí výjsť, ale keď sa o tom hovorí a keď ľudia z branže napíšu, že tak ako toto je fakt super premakané a vyslovene sa to nabaluje na ďalšie tie úrovne, tak je to dobre odvedené dielo. Ja som za to rád. A hlavne to turné, to je dôležité, lebo festivály, koncerty, to je všetko fajn, hej? Ale vlastne na to turné vždycky prídu tí najskalnejší ľudia, tí, ktorí si chcú užiť to No Name v tej kryštalicky čistej podstate
A toto dopadlo na jednotku. Vlastne sme vypredali všetko od Košic po Prahu a je to síce samochvála, ale skutočne je to dôležité, lebo my nie sme len slovenská alebo len česká kapela. Je to ťažká kategória, ale udržiame si fakt aktivitu od Michaloviec až po Až a to není úplne málo. Zároveň kam tu desku v rámci té vaší diskografie řadíš? Takový nějaký pomyslný žebříček, kdybychom měli vstyčit, tak možná řekneš, že ta nejlepší, to se tak říká, že jo, ta poslední. Rišo Miller hovorí, samozrejme, že tá posledná je najlepšia. Ja neviem, ale viem, že napríklad ja svojim deťom som nikdy našu muziku netlačil a paradoxne dostali sa k nej cez svojich spolužiakov. Je tam istý chlapec, Martin Ručínsky, to znamená Ručo, a môj syn prišiel doma a hovorí, tati, že Ručo má v top 5 Spotify, že ako skalný fanúšik, že nenájdeš ho niekde, tak ja nemám ani Instagram, ani Facebook, a ho nenájdem, ale teší ma to, no a potom k tým piesňam došli a teraz človeče, oni idú tie pesničky, ktoré sme písali, keď máme 18. Takže ako rozhodnúť, či je najlepší, alebo druhý, alebo zásadný, určite priniesol pieseň Elity napríklad, alebo priniesol pesničku Ak nejde o všetko, alebo duet v pôvodnom znení, ktorý vlastne celý marketingov predal to turné, ale vieš, ako to už ťažko je škálovať, lebo ako chceš súťažiť proste proti pesničke Čím to je. Alebo pesničke Ty a tvoja sestra, alebo Ty si moja prvá. To sú tak nádherné poklady, že už čo my urobíme ako ľudia jedno, ale to dielko, ktoré sme vytvorili, to je hodnotné. Takže je v našej režii, my sme sami vydavatelia, ja vidím, koľko poslucháčov to má narast a keď ti príde fakt z toho Spotify nejaké číslo do toho manažerského balíka, že si mal, ja neviem, 200 000 unikátnych poslucháčov mesačne, tak na to, že si slovenská kapela z Košic, to je akože dobré, hej, no. A potom si povieš kapelu Coldplay, ich globálne úsilie a si povieš, dobre, kľud, stále je kam stúpať. Ale v princípe sme dosiahli to isté, len v danom meritku. A to je proste jednoducho podstatné, že môžeš potešiť ľudí. Keď som teraz sa išiel pred chvíľkou, tak išiel taký párik s malým deckom a hovorí, moc sa na vás tešíme, tak vám ja taký. A přejeme dobrý zvuk. Tak za to ja nemôžem, ale zvukára mám dobrého. Takže keď ľudia prídu so svojom voľne načerpať si nejakú energiu, odozdať nejaký odkaz, tak to je vlastne svätý grál. Pokud se nepletu a teďka dobře počítám, tak v původnom znění vyšlo po 8 letech od té desky předchozí, je to tak? Čím to je, že taková dlouhá pauza? Je to z toho důvodu, že opravdu cizelujete a čekáte, až vypadne z vás, autorů, skladatelů, to opravdu nejlepší? Je to aj tým, že sme si sami vydavatelia, takže ten bič vydavateľský pomyselný na nás nie je úplne vyvinutý. Po druhé zase tam vzniklo veľa piesní, ktoré boli nezaradené v albume, a ako je práve duet s Karlom Gottom, kto dokáže. Potom napísali sme titulnú pieseň pre fenomenálny film Aristokratka. Poslední, to je komédia česká, výborná. Potom vznikol pieseň z té výročie Československá Žianek žít, aj v band version, aj v normálnej také poeticko-šanzonovej verzii. Takže tam vyšlo veľa piesní a vlastne každý pol rok sme prišli s niečím novým. Takže nebolo to úplne, že by to bolo nečinné, ale proste jednoducho sa nahromadil ten materiál, možno počas covidu, možno si dopriali voľno. Je pravda, že sme veľmi intenzívni rodičia, manželia v vlastných rodinách. Máme aktuálne 15 detí v kapele, sme 6 otcovia, tak dosť veľký výkon. A najmladší má človeče pol roka a najstarší má 18. Takže aj ten záber toho, že keď hovorím sa, nechceš toho života vzdať, tak si pýta svoju energiu. No. Už tady padlo, že se potkáváme krátce předtím, než vběhneš na pódium, krátce před koncertem kapely No Name. Co ty a Tréma? Znáš tento pojem vůbec? Jasné, v tom divadle si to strašne vyžrávam, lebo tým, že v tom divadle som veľmi sviatočne. Počuj, toľkokrát sa mi stalo v Zlíne, že pred tým prvým veľkým otvírákem tej pesničky Madrid, no na pravom ramene mi skáče taký diablik, hovorí, nič nevieš, domotáš texty, na ľavom mi skáče ten anjelík, hovorí, nepočúvaj toho napravo, kľud, všetko vieš, si profik, si hviezda, blablabla. Toto mám také, vy tomu hovoríte, rozepře v českom jazyku, a že tam najviac, a keď sa to predstavne hrá málo, lebo však predsa len kapacity Zlína sú limitované, pomaličky to predstavne pôjde proste do stiahnutia, myslím, že niekedy leden 2025 bude derniera pomaly, tak čím sa to hrá menej, tak je to zložitejšie naskočiť do tej postavy, takže v No Name Trému nemám, pokiaľ som hlasovo dobre disponovaný a nie sú žiadne choroby a také indispozície, ale na tom divadle tam si to vyžrávam ako fest, tam je to, a vieš, keď stojíš vedľa tých hercov, ktorí sú tam domorodci, sú to vlajkové lode, tie herecké, tak
Ako jasne, že ťa mrzí, keď ja neviem, proste Pepe Královej zavesíš nejaký iný šlágvort. To sú veci, ktoré si nechceš dovoliť. Hej. Takže nestáva sa to, ale už som vašej fenomenálnej herečke Helenke Čermákovej rázne prišiel na výstup. Jej, preboha, jej. Nič sa nestalo, ona to uhrala, ale aj takéto sa mi podarilo už. No. No ale nevěřím, že se ti nestane někdy, ať už v divadle, anebo v rámci kapely, že nemáš svůj den, že prostě se ti nechce na to pódium, na to jeviště jít, ale přesto víš, že musíš, že tu radost lidem dopřát je třeba. Tak jak s tím bojuješ? Opravdu, když nemáš svůj den a je potřeba přepnout do toho módu, půjdu tam a dám těm lidem tu energii, tu radost. Co s tím děláš? Nič, proste to, že či sa ti chce, alebo nechce, či si unavený, to nikoho nezaujíma. Česne na to majú krásnu hlášku, kšeft je svatá záležitosť. Dostal si zaplatené, chcel si to, vypadni na pódium a zabav ma. Takže toto, ako na toto nemá nikto nárok. Hej. A ak to chceš, sa hovorí, kto plače, že je nevyspatý alebo neuvedomilý v muzikantskej branži, pál do továrne. To je krásně řečeno. Igor, já ti moc děkuji, že jsi našel čas před koncertem, že jsme mohli udělat tenhle rozhovor, ať se daří kapele No Name. Poďme na pódium, ďakujem za priestor. Já děkuji. Tohle byl Publicast a Igor Timko z kapely No Name.